Dnes sa budeme snažiť priniesť možno také riešenie do budúcnosti. Pohráme sa s takou akousi vodozádržnosťou. Práce sa už rozbehli, počujete ten hluk, máme tu aj bagry. Sice máme tu aj bager, ale na bager to nestačí. Buď to tam je, nebo to tam není. Toto je naša stálica. Bez neho by sme sa nikam nedostali. Nová záhrada. V nedeľu o 15.45 na Jojke.